Dobre, toto dám preč ľudia, no a teda, čaute ľudia, vítam vás u nového videa a je to teda tá hororovka random, čo ste mi napísali a je to nejaká Midnight Station či čo? Zase mi toto vyskočilo. No a to vám chcem povedať, že trochu som mal tak pár týždňov asi pauzičku, kvôli tomu, že viete, začala škola a musím sa učiť, pripravovať sa na učivo, no ale teraz už budem ako aktívne natáčať, nebojte. Každý deň skoro zase. A ideme si zahrať Midnight Station Game. Vôbec neviem, či mám o tom akoby čakať, že to bude hororové, ale tuším podobné natáčal asi Mister, jak tak dobre viem, tak si ešte pamätám. Neviem, ja už moc teraz, ako, ešte tu mám chrobáka. Chrobák. Ako, ja už moc ako nepozerávam toto, si Mistera, neviem. Ale viem, že ešte som ho poslal, keď natáčanie furt akoby v Robloxu tie hororovky a ja ideme v autičku. No, ideme v autičku. Aha. Why do I always get stuck with the night shift? There's something so creepy about them. Ďalej. Maybe they hear something on the radio that will city my mind. Emergency boat. Do not go. Not as we have. Siren head. Goodbye. Kibura. Listen to the black shade and look at something. The poison and the go outside. Okay. Yeah. I was with a long breeze. Never stop. Oof, crazy. Just my luck, I'm sure it's nothing to tell you. Oh. No, konečne sme prišli. Dobre. Budem sa hrať, že som prišiel do práce, no. Máme tu pištolu. OK. Jaj, prácička. Zase nová prácička. No. Máme čo? Radio? No dá. Ale môžem to zapnúť. Čo? Hej! It's your time to clock up now. To teda je, inak chce zastreliť. OK? Give me all your money. Give me it. No, mano. OK, vypnuté. No. Takže toto je creepy miesto, trocha vám to preložím. Je to creepy miesto. Aha, áno, chodia tu ľudia divní. Budeme tu upratovať. A asi, jak tak vidím, tak regály máme prázdne, takže ich budeme asi naplniť. Jestli im počkať... No ja som sa ťa zlak... Ty svin... Toto je čo? Ja to za šerovúci. A toto? To je zrešové. OK. Netreba... Kladivo? Áno. Kladivo. Clock tity. No natiahni sa už. OK. Secret ending deadly pistol. Buj. No. Ty vole, musíme toto ísť naplniť. Musíme naplniť.
Aha, a to mi chceš povedať, že toto zaberem. Priniesem sem. Pôjdem... Tu budem musieť robiť takto. A viac sa toho nedá? Ne. Tak musíme mať takú vratičku. Daj sa sem. To nejde. Tak sem. OK. Ja to asi ľudia pôjdem robiť a potom sa vám ozvem, keď to budem mať.